Lorenz Ferlinghetti, Kristus sa zoštveral. Kristus sa zoštveral tohto roku zo svojho kríža z holého stromu a ušiel tam, kde nejakým vianočným stromčekom neodpílili korene a nenavešali na ne salónky a rozbité hviezdy. Kristus sa zoštveral tohto roku zo svojho kríža z holého stromu a ušiel tam, kde nie je to opozlátkovaných vianočných stromčekov, a nie je to olametovaných vianočných stromčekov, a nie je to ostaniolovaných vianočných stromčekov, a nie je to ružových vianočných stromčekov z umelej hmoty, a nie je to zlatých vianočných stromčekov, a nie je to čiernych vianočných stromčekov, a nie je to svetličkovo-modrých vianočných stromčekov, obvešaných elektrickými sviečkami a obkrúžených detskými elektrickými vlakmi a zámožnými príbuznými za všetky drobné. Kristus sa zoštveral tohto roku zo svojho kríža z holého stromu a ušiel tam, kde nemal celú oblasť v referáte neústupný agent s Bibliami v dvojfarebnom Cadillacu, kam nechodili balíkovou poštou Betlehemy od firmy Sears & Roebuck, komplet aj s jezuliatkom v jasličkách. Jezuliatko vo zvláštnej rekomando zásielke. A kde sa traja králi v televízii nekláňali whisky značky Lord Calvert. Kristus sa zoštveral tohto roku zo svojho kríža z holého stromu a ušiel tam, kde nepodáva ruku neznámy bachráč v červených flanelových šatách s falošnou bielou bradou, čo chodí po svete a vydáva sa za akéhosi svätého zo severného pólu a ktorý cestuje celou púšťou od Betlehema v Pensylvánii na saniach firmy Volkswagen, ťahaných figliarskými adirondackými sobmi s nemeckými menami, a vezie vrecia drobných darčekov z najelegantnejšieho obchodu na najelegantnejšej ulici pre fiktívneho Ježiška v každej rodine. Kristus sa zoštveral tohto roku zo svojho kríža z holého stromu a ušiel tam, kde Bing Crosbyovskí koledníci nevyhukujú Vánoce, Vánoce, ble, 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 kde rozhlasoví anieli nevkorčujú bez krídel krajinou zimných zázrakov do zvončekových nebies denne o 8:30 pri utiernovom matiné. Kristus sa zoštveral tohto roku zo svojho kríža z holého stromu a tichočko sa odkradol do lona ktorejsi anonymnej Márie, ktorá v najtemnejšej noci, zachvacujúcej anonymnú dušu každého človeka, znova očakáva nepredstaviteľné a nemožne nepoškvrdené znovu počatie. Naozaj najšialenejší nový príchod Spasiteľa. Opäť Ferlinghetti, Bielizeň. Dnes v noci som sa veľmi nevyspal. Myslel som na bielizeň. Zišlo vám niekedy na venovať bielizni chvíľku abstraktnej úvahy? Keď sa do nej poriadne ponoríte, môžete odkryť zopár otrasných problémov. Bielizeň to je čosi, čo sa nás všetkých dotýka. Každý nosí takú či onakú bielizeň. Ešte aj Indiáni nosia bielizeň. Ešte aj Kubánci nosia bielizeň.
Ak na tom záleží, bielizeň nosia i pápeži. Bielizni chodia černosy. Guvernér štátu Louisiana nosí bielizeň. Videl som ho v telke. Asi ho bielizeň škrtila, furt sa mechril. Bielizeň fakticky vie človeka dožrať. Černosy často nosia bielu bielizeň a môžu z toho mať všelijaké vytriasačky. Videli ste reklamy na pánsku a dámsku bielizeň? Takú podobnú a predsa takú odlišnú. Dámska bielizeň pridrža tie oné hore. Pánska bielizeň pridrža tie oné dolu. Bielizeň je jediná vec, čo majú muži aj ženy spoločnú. Bielizeň je jediné, čo je medzi nami. Videli ste trojfarebné obrázky, na ktorých rozkrok bol v krúžku, aby tam vynikla oblasť osobitnej sily a slobodného rozopínania na 3 strany, zaručujúce plnú voľnosť pohybu? Nedajte sa nachytať. Všetko spočíva v systéme 2 strán. A ten nedáva veľkú voľnosť voľby za terajšieho stavu vecí. Amerika sa vo svojej bielizni úporne prediera nocou. Bielizeň v konečnom dôsledku ovláda všetko. Napríklad už aj najspodnejšie vrstvy šatstva. Sú to skutočne fašistické formy vlády spodiny. Veď nútia ľudí veriť v čosi, čo nie je pravdou. A predpisujú vám, čo môžete a nemôžete robiť. Sprobovali ste sa už niekedy dostať pod míder? Nenásilná akcia je, hádam, jediným riešením. Nosil Gandhi míder? Nosila Lady Macbeth míder? To preto Macbeth zavraždil spánok? A či tú škvrnu, ktorú stále zmývala, naozaj mala na bielizni? Moderné anglosaské dámy musia mať obrovské komplexy viny. Veď stále perú a perú a perú. Preč kliata škvrna, hneď sa strať, trieť a nežmýkať. Bielizeň s mimoriadne podozrivými škvrnami. Bielizeň s mimoriadne otrasnými oblinami. Bielizeň na šnúre, veľká vlajka slobody. Kto si unikol svojej bielizni a možno kdesi pobehuje nahý. Pomoc. Ale sa nelakajte. Každý je ešte v nej. Nedôjde k nijakej skutočnej revolúcii. A poézia je dosiaľ bielizňou duše. A bielizeň dosiaľ zakrýva mnoho katastrof v geologickom zmysle. Čudné sedimentárne balvany, neprebádateľné trhliny. A to iba začiatok. Lebo či telo nezostáva nažive po smrti a či naďalej nepotrebuje bielizeň? Po prípade z nej vyrastie, keďže vraj niektoré orgány celkom dozrejú, až keď ich prestane hamovať hlava. Na vašom mieste
by som si odložil do rezervy o číslo väčšiu súpravu zimnej bielizne. Neodchádzaj nahý do tej dobrej noci. A do tých čias vydržte pokojne, v teple a suchu. Na čo sa predčasne rozčuľovať? Pre nič, za nič. Dôstojne napredujte s rukou vo veste. Nepodliehajte citom a nezvíťazí smrť. Času je more, dušička. Ešte sme mladí a bezstarostní. A nekrič,